Povedzte, prečo ona? Prečo musela zomrieť práve, keď sme už mali byť spolu? Tak prečo? Drahá, ver tomu, že každý má na tomto svete svoje poslanie. A Evino sa možno skončilo práve dnes. Škola vám ďakuje za tú sochu svätého Antona. To som mu sľúbila za jednu službičku, ktorú od neho potrebujem. A pomohol vám? Zatiaľ ešte nie. No ako sa vraví, nestrácajme nádej. Senior Villanueva vás bude čakať na letisku. Som si istá, že Valentínu vezme so sebou a bude chcieť, aby bývala v tom dome plnom dravých šeliem. Pšt, konečne. Už som si myslela, že ich neotvoríš. Šlo to ťažko. Mala si vymeniť zámku, keď Eva odišla. Som nemohla, môj muž by sa hneď začal rozčuľovať. Máš to u mňa. Sľubujem, že sa ti raz odvďačím. Olympia. Čo je to? Všetky sú moje, nechám si ich. Čo je toto? Peniaze. Veľa peňazí. Dlhopisy. Cenné papier, akcie, bankové účty. Roke, dokážeš sfalšovať podpis tej ženskej? Olympia, ty o mne pochybuješ. Chcem, aby si všetko prepísal na mňa. Aby si všetci mysleli, že prepila celý majetok, čo zdedila po mužovi. Musíš sa o to postarať. Nebude ho chcieť jej dcera? Nie. Tá o ničom nevie. 10 rokov hnila v tom internáte. No tak poďme. Zajme to. Ale potichu. Dávam pozor. Bože, Pandora! Keby som ťa sama neporodila, povedala by som, že si dcerou hada. Raz ma tým zakrádaním zabiješ. Čo ste robili v tej izbe? Čože? My? Upratovali. Áno, upratovali. Zajtra príde tvoja sesternica a ja nechcem, aby nás ohovárali, že tu máme neporiadok. Kúpte si lupienky, oriešky, šišky, kúpte si džúsy, kúpte si lupienky, oriešky, šišky, poďte! Tam ale tučný zadok. Čo si to povedal? Pozri sa na seba, ty somár! Au! Čo je, seňora? Šibe vám? Nie, mne nie! Počula som, čo si povedal mojej neteri. Musíš sa naučiť, čo je slušnosť. Je pravda, že je možno trochu tučná, ale práve zmaturovala s vyznamenaním. Ty jaký... Opatrne, Sasa. Juan Ángel. Už len to mi chýbalo, aby som musela trpieť prítomnosť toho dievčička v tomto dome. Ja v tom nevidím problém, aby tu Valentína bývala spolu s nami. Je to aj jej dom. Iba bol. Eva odišla aj so svojou dcérou. Nič lepšie nemohli spraviť. To teda naozaj nemohli. Je Valentína taká krásna, ako jej matka? Krásna, prosím ťa, to bol iba make-up. Mami, nebuď taká nespravodlivá. Eva bola nádherná žena. Chúďa dievča, viem, ako sa musí cítiť. Ale aké chúďa, ha? Nebola by som prekvapená, keby sem vošla a začala sa dožadovať svojich práv. Ach, nie. Zasa prepadáš paranoji. Pandora! Pandora! Počuli ste, čo tá sopľa práve povedala? Paranoja je stihom mám a tým naozaj trpíš. Pokiaľ si myslíš, že dievča, ktoré len pred pár dňami stratilo matku, môže byť pre teba nebezpečné. Ahoj. Dobré ráno. Ako sa má šampión? Ujde to. No, v rodine sme mali nešťastie. Čo sa stalo? Teta Eva umrela pri nehode. Ach, to je tragédia. A čo je s jej dcérou? Nič, našťastie vtedy neboli spolu. Ďaká Bohu. Dievčatko moje, bola taká krásna. Stále ju mám pred očami, ako sa tu bicyklovala po záhrade.
Tak vieš čo? Čo skoro ju opäť uvidíš, Starky, lebo Valentína bude s nami bývať. Bože môj, to je úžasné. Zakrič, keď budeš Hej, pripravený. jasné. Musím to povedať generálovi. Hneď teraz. Generál, ohláste sa. Ste tam, generál? Počúvam. Prosím, vitaj doma, Valentína. Ďakujem, strýko. Moja drahá, chcela som ťa vziať so sebou, no nedovolia mi to. Vieš, aký je strýko? Vraj tu musíš ostať. Chcela som sa vrátiť domov, ale s mamou. Ja neviem, teraz je to všetko iné. Musíš mať oči poriadne otvorené, rozumieš mi, moja? Manželka tvojho strýka je schopná Valentína, Valentína. Poď už dnu, všetci na teba čakajú. A teba odveziem domov zasa. Ahoj, zlatičko. Nech ti Pán Boh požehná a ochraňuje ťa. Poďme. Napísala som ti do diára telefónne číslo. Ak by sa čokoľvek stalo, zavolaj mi, moja. Áno? Zasa? Ahoj. Ahoj. Úbohé dievča. Také tučné bude musieť žiť v dome s ľuďmi, ktorým záleží len na tom, ako vyzerajú. Pripravený, šampión? Teraz. Utekaj, utekaj! Bež! Rýchlo, bež! Vstaň rýchlo! Utekaj k bazénu! K bazénu! To nič, už je dobré. Pomoc! Neviem plávať! Pomoc! Už je dobré, nič sa ti nestalo. Hej! A kto vlastne si, moja milá? Som... Valentína. Slovenské znenie pripravili asistentka réžie Tamara Čopová, zvukový majster Zoltán Litaši, preklad Viktória Méderová, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Katarína Čižmáriková, vedúca produkcie Viera Méderová, réžia slovenského znenia Emil Spišák. Vyrobila Slovenská televízia 2004.